páni, je to tu. Posledné 2 filmy recenzujem tento rok. A pomenom na ne Mufasa, bol som vo štvrtok na Mufasu, ktorý je úžasný. Úžasný, ja som bol unesený, kamarát bol unesený, sú tam srandovné prvky a je to skvelý film, fakt, že skvelý. A je výborné, že Disney posunul tú látku a namiesto remakeu klasického dostávame prequel a zoznamujeme sa, prečo Taka, potažto Scar, nenávidí Mufasu. Výborný a výborný film. Fakt, je jeden z tých filmov, ktorý presne na tie Vianoce sadne ako riť na šerber a je to vynikajúce, koľko nás to môžem povedať. Fakt, nie je to najlepší film tohto roka, to zistíte po Vianociach, keď budem točiť najhoršie a najlepšie projekty, ale asi ešte natočím predtým, čo nás čaká tento rok, ktoré síce vydám v januári, 1.1. by som chcel, ale už radšej budem ho točiť teraz, aby som stihol ešte pred recenziou Nosferatu. Mufasa, krásne to vyzerá, je to ako prírodopisný film pozerať a človek má takú nádhernosť v sebe. Fakt, piatok dávajú na jojke, Revi Krár, kúknite si to, lebo Mufasa stojí za to a choďte na to do kina. Choďte do kina na Mufasu, nečakajte na to, kedy to pôjde na internet, lebo toto proste chcete vidieť v kine. Ja som mohol ísť na 3D, ale nešiel som z dôvodu toho, že 3Dčko mi prišlo nevhod, kamarátovi sa dalo vo štvrtok, tak ja som urobil vo štvrtok, ale je to výborné. Toto som očakával. Tie skladby sú také, že si ich zapamätám. Vždy chcel som mať brata. Je to vynikajúce, fakt vynikajúci film. Neviem, čo by som mohol dodať. Možno iba to ma mrzí, že to bolo po slovensky a nebolo to po anglicky. Takže som nepočul Beyoncé ani jej dceru Blue. Na to, ako ja milujem Beyoncé. Aj tak, keď to dajú na Disney, tak si to pozriem originále. Aj keď Revi Král som videl naposledy v kine, lebo si to ako neviem pustiť. Neviem, ako vždycky ma to obíde, ale určite raz to pozriem. Ale je to fakt výborný animák a ja by som tomu animáku kľudne dal 88%. Prečo nie? Je to jeden z najlepších tohto roka, aký som videl. Je to lepšie ako Sonic, k čomu sa dostaneme o chvíľku. Fakt, je nádherná príroda. Nevidno ani to, že by to bol nejaký CGI film a tak. A je to proste nádherné, je to fakt nádherné, je to krásne a má to niečo do seba. Takže poďme, 88% dostala Mufasa a na rýchlo recenziu aj druhú. Včera som bol na Sonika, Sonic je skvelý, Sonic stále, ale miestami mi už prišlo niektoré vtipy, aspoň nie trošku obohrané, trápne a už by to trošku chcelo vážnosť. Asi od toho 3. dielu som kúsok vážnosti čakal. Ja som bol prekvapený, keď som videl, že to dostalo iba 60 od IGN, ale popravde po zhľadnutí toho filmu, no, on je stále skvelý, ale niektoré veci sú už separátne, už niektoré veci sú príliš opakovaný vtip není vtipom. A tu sa to nám ukazuje pri Sonicovi 3. Stále je to skvelý, na herné pomery a výborný počín, ale zaostáva za mnou za 2 a 1, ktorú som sa veľa viacej užil. Niektoré veci by sa tam dali vystrihnúť a radšej venovať tomu Sonicovi, jeho príbeh alebo Shadowovi. Lebo aj ten Shadow, to bolo tak rýchlo natesnené. Keby dostaneme na začiatku, že ako sa stála tá nehoda s tou Marí, tak by som bol radšej. Ale my to dostaneme iba flashbackovo, čo nedáva ten istý pocit. No. Jim Carrey je to ale skvelý. Ja si myslím, že Jima Carreyho každý musí milovať, kto normálne má rád filmy. Ten film je dobrý. Je fakt dobrý. Má to kúse tempo, akciu, kúse akože ide na obrátky, ale keď to dám oproti Mufasovi, kde to má nejaké hodnoty, tak Sonic je oproti tomu nič. Keď mám porovnávať tieto 2 filmy. No ale Sonic sa vydaril tiež. Je to dobré. Hudby sú tam veľmi dobré a celkovo ten film je skvelý, takže je to také ťažké, ale ja sa tomu filmu není zlý, ale dal by som tomu filmu Sonicovi či už za akciu
máme tam podtitulkovú scénu, ktorá jasne hovorí o Soničke. Sorry, ja sa nevyznam do tohto sveta tak veľmi, takže ja neviem ich mena tak veľmi. A už bol potvrdený 4. Sonic, takže oni si veľmi veria. A podľa toho, ako bol zaplnený minimálne ručenské kino, tak ten film zarobí. Ja si myslím, že aj vo svete deti určite na Vianoce to išli. To bolo skvelé, že to dali na Vianoce. Za mňa ten Sonic by mal dostať 72%. Fakt, nebolo to nič grandiózne. Aj keď tam sú scény Shadow, bol taký tajomný. Aj to, že prečo sa začal byť dobrým. Nemal tú hodnotu, že proste by mu ten jeho Starky alebo čo ublížil, ale proste chlapec si povie, iba pozrie na Sonika a budem dobrý. To je také klišé, vieš. Takže 72% Sonic, 88% Mufasa. Mufasa je fakt skvelý a rozmnožil nám do toho top najlepšie minulého roka. A napíš mi ty, že či si bola nejakom filme, po prípade, že či sa chystáš, alebo či si počkáš na internet. Ja sa s tebou lúčim, majte sa pekne a vidíme sa na budúce. Čau.